Ну, значит, все, зипу. Дай, баба, чапай, чапай, чапай. Chudák kuriér? Tak ako chudák, ale mohol sa mi ospravedlniť. Keď náhodou, že... Ej, počúvaj, zrobil som trojité salto na bicykli, preto pizza vyzerá takto. Daj si refund na bistre a pohodička. Že ti vrátia peniaze. Ale tak nič, on mi to dal a ucekol preč. Ej, potom, že som otvoril krabicu. Dobrá bomba. Že meniam. To je jeba. Na to som čakal len hodinu. Jaká čala ma dá. Čak, lebo on išiel bicyklom. On išiel bicyklom a ja pozerám, ty k***. Čo tak dlho ide? Prečo vlastne chodí v decembri na bicykli? Čo, oni majú aj tiež zimné, že vedia prezuť? Tak pozerám na to. Nejak dlho ide. Isto sa vyjebal. Na 100%. To by chcel podpýtať teba? Všetci by chceli... Niečo by ste chceli? Hello. Merch odo mňa. S podpisom. Zaspievať dačo dobre? Ja neviem spievať. Mem iba, že... Merry Christmas and Happy New Year. And Jesus sponsor and freaking lices. Toto poznám iba. OK, to je dobrá otázka. Takže, ste ready? No. Ruské mesto Stalingrad sa dnes volá? Petrohrad. Ako, musíš povedať mám. Povedz mám. Mám. No, jak Petrohrad? No. Ako je tu, je tu... Nie je, zle. Chceš odpovedať, Noru? Chceš odpovedať? Ako? Môžem. No. Volgodrak. Jako? Volgodrak. Nie, ty kokot. Volgograd je správna odpoveď. Nič, ideme na ďalšiu otázku, lebo vy dva ste... Počkej, jak sa vedieť, jak sa volá teraz Stalingrad. Volgograd, nie Volgodrak. Aha, Volgodrak. Volgograd. Nevidíme, potom musíme vidieť na blink. Popčem! Štetka. A na čo mi blikáš? Keď sa... Čo si... Dobre. Neblikaj! Dead hard. Matky ti idem, try hard. A neújdeš mi. Ty vjebana nula. Fucking! Ideš. Gerolom de zrachar nohar dindor hinzist. Jaj, dead hard, ulululú. OK, ale inak zle hra. Karkušmund. Vybuchni. Kaskas, urke. Zlej smer. Ty máš šťastie, jak Ježiš Kristus! V ponožkách a v sandáloch chodil! Jo, Luško. Suka, ty kto? Diel? Why are you dying? Why? Že bo... Čo ti... No ja neviem. Kiko mi píše, že dostal ban na 14 dní za hen ten Devinsky, čo písal. Kapere, to ty si ho naozaj reportol? Čuva, že má druhý účet, tak ale to už není ono, vieš. Ty kokot, 14 dní. Podporovanie extrémneho násilí. Ale halu, že admini, čo to riešia, tak musia poznať, čo to sa stalo. Čiže reálne to riešil človek, musel si prezistiť, čo to tam stalo, ako v tej Devinskej. A
a tak ďalej, takže takto no. Ale dobrá práca Twitch adminov. Takéto extrémne násilie to nejsou podporovaní a... Zmenši si hlavu.